napadlo nám úžasných 20 cm snehu. Ja sa práve nachádzam na streche nášho domčeku. No a tu na je terasa. Tak to vidíte, tam je terasa. No a ja sa snažím ometať sneh z terasy. Poprvé je to dosť veľká váha, čiže tie plexisklá, tie lexany, vlastne tie plné lexany, ktoré sme tam namontovali, tak trošku sa ohýňali, tak idem to zmiesť dole. No a ďalej, dnes máme úplne úžasný, krásny slnečný deň. A takisto tie svetelné zisky sú pre nás veľmi dôležité, keďže kúrime iba drevo momentálne. A v takýto krásny slnečný deň náš domček sa dokáže parádne nabiť cez naše veľké okná. Takže idem to pozmetať z tejto terasy, že by čo najviac slnka išlo do našho domčeka. No a samozrejme sa trošku aj poopalujem. Tamto vzadu možno vidíte Vysoké Tatry. Tamto. Tam za stromom je Kráľová hoľa. No a celá krajina je úplne krásne biela. Myslím, že už by sa dalo vybehnúť aj na bežky. Takže pôjdem po Elu do školy, vlastne do našej domoškoly, ktorú máme, kde sa stretávajú. No a možno sa posankujeme, ale pobežkujeme a dnes po obede. Takže asi takto. Idem si užívať slniečka. Ráno bolo minus 10, ale teraz je veľmi, veľmi príjemne. A zajtra nás čaká minus 14, takže držte nám palce. Verím, že to naša piecka zvládne. Dreva máme dosť, takže ideme na to. Čaute.